profesionálneho pilota Tomáša Muňka k lietaniu dnes ožila na leteckej rally v Boleráze. Prvý ročník memoriálu, Tomáša Muňka, ktorý tragicky zahynul pri plnení humanitárnej pomoci v Indonézii, zorganizovala jeho rodina. Na leteckej rally si dnes zasúťažia profi piloti, ale aj amatéri. A je tam aj naša kolegyňa Mária Knapíková. 9. septembra bude rok od toho, ako kapitán Tomáš Muňko odišiel do leteckého neba. Tento memoriál sa nesie v takom veľmi príjemnom duchu. Stretli sa tu naozaj všetci jeho priatelia, spolužiaci, jednoducho ľudia, ktorí majú radi lietanie a chceli si spoločne s jeho rodinou naňho spomenúť a pripomenúť si ho. Vedľa mňa už stojí Juraj Geneš, prezident Aeroklubu Bratislava. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo všetko už teda majú piloti za sebou? Tak majú zatiaľ za sebou prvú etapu. Tá sa volala etapa Sútok riek. Druhá etapa teraz bude nasledovať po obede. Tá bude zase etapa Kaštielov. Veľmi zaujímavé, to bude určite pre všetkých a hlavne aj zahraničných účastníkov. Vy ako pilot dnes nesúťažíte? Nie je vám to možno trošku ľúto? Trošku ľúto mne kopilot teda nedošiel, bohužiaľ. Je mi to ľúto, lebo naozaj to počasie je krásne, ale zase z organizačných hľadiska je to veľmi dobré, lebo aspoň stihnem viac toho na zemi. Trúfli by ste si možno aj na niektoré to miesto to najvyššie? No, tak je tu veľmi silná konkurencia, sú to reprezentanti, takže určite nie, ale verím tomu, že by to bol veľmi dobrý zážitok. Koľko rokov lietate? Ja už lietam od 15 rokov, takže radšej nepoviem, koľko to je. Veľmi dávno. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A my tu máme ešte jedného zaujímavého hostia. Je to žena pilotka, čo sa nestretáva každý deň, tak nedalo mi nevyspovedať ju. Dobrý deň, srdečne vítam Ivanu Jurovicovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa žena pilotka dostane k lietaniu? Tak v mojom prípade to bolo veľmi jednoduché, keďže pochádzam z leteckej rodiny, tak vlastne ja som na tom letisku vyrástla. Viem, že váš syn a manžel dnes súťažia. Nie je vám ľúto, že nesúťažíte aj vy? No určite mi to je, pretože určite by som bola lepšia ako oni a tie trate, ktoré sú veľmi pekné a vedú veľmi pekným prostredím. Takže určite áno. Na akom type lietate vy? Ja lietam na vetroňoch, na motorových lietadlách, pri takýchto navigačných súťažiach vlastne pôsobím len ako navigátor. O rok možno súťažne? No určite, určite. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. No a ja len pripomínam, že na letisku v Boleráze stále tento program pokračuje. Ak teda nemáte v dnešný deň žiaden program, nech sa páči, celé rodiny alebo aj jednotlivci sú srdečne vítaní a my sa určite tešíme aj na podvečerné akrobatické vystúpenie.